O nie! Rockbreakery! To si... Vážení diváci, gamery, vítajte v 37. epizóde Horizon Zero Dawn. V popise vydávate pár počených kanálov a... Toto som skoro pokazil. Eloj, ďakujem. Teraz vlastne zisťujeme dôvody, prečo zautočili Glinhookovia, tí operenci, na mestečko Pitchcliff. Pennsylvania, Pitchford, alebo ako to pomenujete. Jeden týpek ukecaný tu našiel jednu tú návnadu, ktorá privoláva tie stroje. A je to proste hnusné v tom tejto... Ako to spôsobí problémy a on chce iba zarobiť, že? Zase ten kapitalizmus veselý. Tak sa pozrieme, čo to tu máme. Lebo... Mali by sme už byť možno tam. Počkať. To som sem lezol len pre túto krabicu. Teraz treba ísť... Aha. Na druhú stranu, super. Eloj. Eloj, máme to ťažké, lebo hlavne to nikto nerieši. A vlastne ten starosta nám poďakoval, že to ideme vyriešiť za neho. Kam to... Aj to až takto? To je to tak na takej náhornej plošinke? Okej. Né? Ja tu nie som. Ja tu rozhodne nie som, Longleg. On vie, kam som zaliezol. Počkaj, teba sme ešte nehackovali a to už môžeme z toho kaodrónu, tak sa na to pozrieme. Dobre, je to kamarát. Oni sa pobijú. Ja nemôžem ešte hackovať! Sakra, čo ste tu všetci? Maj sa! Okej. Teba tu zozadu trošku... ...vykneme. Čo to tam? Myslím, že sme vyvolali peknú bitku, ľudia. Aj hento tam je. Tento veľký... Dobre, tichučko. Jeda, čo zase hen... A? Do Red Eye. Čo je, prosím vás? Jeda, to sú operenci. Jaže, čo to je? To sú operenci len na zemi. Prosím, zabij Stormbirda a zlikviduj návnady. Ja nechcem bojovať so Stormbirdom. Viete, čo to je za otravu s ním bojovať? A už si ma všimol. Ja nechcem bojovať. Dobre, budeme to musieť nejako vyriešiť. Nič netuší. Myslím si, že lepšie riešenie bude... Najprv sa o neho postarať, čo? Eloj, kam sme to padli? No dobré, Eloj. Jak to chceš robiť? Okej. Toto je viac ako drsné. Dobre, nejaké kamene. A on na mňa nejako kašle. Okej, to tam nedostrelí. Back to your business.
Aj tak ho musíme poraziť. Čo, kamo? Dobre, dobre. Ani lano na teba nemôžem. No poď. No poď. Haha. Dobre. To je ono. Toto krydelko. To je ono. Poškodené krydelka má. To neznamená, že stále nemôže ublížiť. Dobre. Dobre. Ne? Oj. Chlapíku. Potrebujem toto. Vieš čo, poď dole. Poď prosím ťa, miláčku, dole. To krídlo. Ja mám toho pokr. Previd, previd, previd. Už nemá príliš som mal. Dobre. Sakra! Á, dobre! To sme dostrelili. Tak, a čo teraz s tebou? Au! Kelu. Sakra. Kam zase zdrháš? Ja nemám na teba celý deň. Nalákame, nech sem ide. Kde sú tie ďalšie dve návnady? Kým sem doletí, tak sa o ne postaráme. Tak. Neviem, či sme práve čistý Eloy. Tak. Všetky návnady sú preč. Chlapíku! Okelu. Isté! Hej, kebyže sa niekto pozerá, čo má okolo, že? Kelu.
Ehej, stále ho drží to lano. Á, to funguje, super. No tak. Dobre. Tak, to by sme mali. Doplníme, doplníme. No čo je? Poď na ferovku. Už ťa to nebaví? Jo, to asi fakt už nebaví. Počkať. Jasné, stále dočiahne chvostikom. To som chcel ísť už niekam úplne inám, ale ja sa tu musím párať. A môžem dať dva šipy aj tieto, super. Dobre. Co pak to tu máme? Nejaké poznámky. A jak to ukáž? Mr. Hall is, sounds like he's made a lot of enemies. For good reason too. Now to bring word back to Pitchcliff. A čo to tu máme? Takže niekto tu mal nepriateľov za to, že niečo tu tvoril, alebo čo? Dobre. Je to tu vyčistené, ale aspoň. To bola pekná prechádzka. Počkaj, ale čo je tady? Tam sme videli také tie zapálené ohne. Kam som to chcel ísť? Tu je nejaká cesta. Tady. Pred nami, tak už to preskúmame, viete, keď už sme tady. Tuto bolo zapálené, hej. Aha. To akože... Bude asi niečo príbehové, cítim. Lebo viete, blížime sa, žiadny bandický tábor. Čo to bude? No mám návrh iba kútisti alebo niečo také. To bude niečo príbehové, pretože žiadny kultistov mi to tu neukazuje, že? OK, tak sme to aspoň obzreli. Dobre, čas ísť za tým starostom a povedať mu, čo sa... my ideme najprv za hentým obchodníkom, že? Alebo je to starosta ten Rallert? Teraz si nie som istý. Za starostom, OK. Tak, hop. Hop, a sme tady. You'll be happy to know I found another one of those lures and destroyed it. Should be the last you'll hear of it. By fire and spit, you went above and beyond. How do you know there won't be any more? The workshop where I found it was long abandoned. You're safe. Good. My troops want to spit and shake your hand, as my brother would have. On behalf of Pitchcliff and my family, I thank you. A nebudeme riešiť to, že to sem priniesol jeden obchodníček maličký.
Eloj, ty si dobrá duša. Ty si tak dobrá duša. Mali sme ho poslať do väzenia za to. Mali ho zatknúť a bolo by to obchodníček. Ale to by asi boli iba problémy s Karjou, že? Lucky me. Ale ty šťastná, iste. Skôr mňa bolia nervy. Level 38! Počkať pre tú zaujímavosť. Príbehové questy... Ja mám level 38, ale pozrite. Level 19. Á, do keľu. Ja si dávam tak na čas s týmito vecami. OK. Koľko máme? Ó! No to by sme sa ešte stihli dostať sem, že? Kolektívy budem zbierať potom ja poza kameru. Približíme sa sem teda. Poďme ešte na tú skorumpovanú zónu. Jeden rýchly sejvíček. Nech máme klídek. A smerom ku skorumpovanej zóne. A odtiaľ by sme mohli... Tamto možno zakončíme. Uvidíme, ako nám to potrvá. No a už sa blížime k tej oblasti, kam chcem. Tu bude ešte tam. Už pomaly pôjdem na tie príbehové misie. Nech to nie je divné. Lebo sa tomu vyhýbam a mám takú úroveň, že teraz tá príbehová misia by mala ísť prejsť ako nič. Eda. Tam sú títo. Počka, čo bude najlepšia cesta? No nie, dosťte sa držať cesty, to je najlepšia cesta. No kamo! Kamo, čo mi zdrháš? Veď ma poznáš. To je Eloy. My ti neublížime. No vidíte, vy sa tam páste, alebo čo to? Reflektujte tie dvory. A my ideme sem. A nie, krokouš. Krokouš, daj pokoj. No jasné, už zavetril tými svojimi očami, nás zavetril. A nedá pokoj, kým nebude veľký pokoj. Tak. To by sme mali, už sa blížime. Ehej. To je nové ohnisko, že? No paráda. Vidím niečo veľké v tejto zóne. Jasné, škubnutie FPS, lebo vstupujeme do novej oblasti. Tak. OK, skorumpovaná zóna, úroveň 32. A máme tu dokonca... dve ohniska na okolí, ktoré sa budú dať zobrať. Paráda. O nie! Rockbreakery! To sú tí, čo boli v kameňolome. Ha. OK. Toto chce plán. Toto chce tak veľa seriózneho plánu. Dobre. Najprv si spíšte tie ohniska, ľudia. Toto bude kopec srandy. Ešte k tomu skorumpovaný. Dobre. Ohnisko. Tak. Ešte skočíme k tomuto. Tam si to ešte raz uložíme, aby sme to mali bližšie, lebo... začínam cítiť také pálenie. V zmysle, že... toto nebude na jeden pokus. Ak to dám na first try, to bude parádička, ale radšej sa nebudem spoliehať. Dobre. Máme ohnisko. Týmto smerom je potom... a? Tu je potom ten kaudron a tu sú tie lovecké skúšky. Paráda. A tu máme tie príbehové misie. Hehehej. Tam by sa už oplatilo dostať, to je pravda. Dobre. Teba zoberiem. Tak. Ešte raz uložím teda. Aby sme začínali odtiaľto. Lebo viete, je to tu hneď naskok. Len preto to robím. Takto iba v podstate vyleziem hore a sme tam. Takže. Skorumpovaná zóna.
Rockbreaker. Zdá sa, že iba oni sú tu. No, akože títo dvaja stačia, to je pravda. Dobre, zničíme im tie súčiastky. On príde aj ten druhý. Oni tu budú obidvaja naraz! Do keľu. Na toto nie som pripravený. No do keľu. Aha, prišiel druhý. Dobre, Eloy, Eloy, vyvýšená pozícia. Vyvýšená pozícia. Ako sa hovorí, nebojte sa ju použiť. Vyvýšená pozícia veľmi veľa rieši. Dobre. No jasné! Že ma to neprekvapuje! Že ma to neprekvapuje, že máš nejaký útok na diaľku. Začína mať pocit, že vyvýšená pozícia nie je taký dobrý nápad. Úžasné. Úžasné. Lieť sa! Ale to, ako je, toto ma ako trafil, veď tu ma nemôže trafiť. Poďte do keľu! Ono sa ešte niečo pridalo do bitky. Do keľu ja vôbec neviem uhýbať. Lebo sme bojovali iba s jedným. A teraz vôbec netriafám to, čo by som mal. Dobre, dobre, dobre. Aha. A nemáme liečenia. Poď už do keľu. No super. Absolútne super toto. Potrebujem. Ako ma trafil cez skalu. A do keľu. Jeda, on tu nie je. To. Dobre, potrebujeme nejaké drevo. On nás vidí. To je previd. Ne! Eloy, Eloy! Toto mi nerob.
Trebujem nejaké liečenie. Hoci aké liečenie! Hoci aké. OK. Drevo. Aj drevo potrebujem. No! Ale fakt sa ešte pridávajte na jeho stranu, veď je skorumpovaný. Chodte sa už, fakt! No dobre ľudia, ja... No, po tom poslednom pokuse mám dosť, musel som si 2 minúty dať pauzu. Ja toto vybavím poza kameru, túto skorumpovanú zónu. Lebo je to fakt svinstvo a na budúce asi začneme priamo... No, priamo pri tých zloveckých skúškach, aby sme mali nejakú... Aby sme ušetrili čas, tak zatiaľ sa majte, v popise dajte pár opšení kanálu. Prajem príjemné hranie, ja mám kopec randy pred sebou, majte sa!